Žiaci 3. B zo základnej školy na Odborárskej ulici začali so svojou triednou pani učiteľkou ešte v septembri pracovať na zaujímavom Enviro projekte. Deti si postavili svoju novú vlastnú planétu, ktorú pomenovali Enviro. Na tejto novej planéte už ľudia nebudú robiť chyby, ktorých sa dopustili na našej planéte Zem. Učili sme sa veľa o prírode, riešili sme prírodné javy, hospodárstvo, Riešili sme prežitie. Pracovali sme v týmoch a týmy získavali kredity. Potom si za tie kredity mohli postaviť tú planétu, základňu a mohli si tam postaviť domy. Keď bola planéta dokončená, žiaci museli následne plniť rôzne enviromisie. Pracovali zase v štyroch týmoch. Každý tým mal na úlohu jednu enviromisiu. Prvou enviromisiou bol odpad, druhou bolo životné prostredie, treťou boli energie a štvrtou doprava. Tí istí žiaci si ako darček pre svojich rodičov nacvičili i vianočné predstavenie Kozmix v zime. Príbeh je o tom, ako Kozmix so svojimi siedmimi priateľmi letí na kozmickej lodi vo vesmíre a zastaví sa na planéte Zem. Na planéte Zem sa mu tak veľmi páči, že tu navštíví rôzne miesta a prvé miesto, ktoré navštíví, je hudobným festivalom, kde tu deti vystupujú s so vtipnými dialogmi a zatancujú dievčatá tanec vločiek. Druhým miestom je mrazopark, kde recitujú zimné básne. Tretím miestom navštívia školu, kde predstavíme náš trojmesačný projekt o ochrane životného prostredia. A potom navštívia zmrzlináreň, kde zatancujú a zaspievajú Jetyho od Petra Naďa. Posledným miestom je už pristatie, kde navigátori budú navigovať kozmickú loď, aby teda pristála. Odkazom celého predstavenia je sila priateľstva. Aj keď si rodičia nemohli užiť predstavenie naživo, určite ich poteší vystúpenie detí, ktoré dostanú v elektronickej forme. David Svitač, Televízia Pohoda.